Bibliothek. Dobrý deň, Boženka. Jak sa máte? Teším sa na vás. Super, výborne. To sa mi páči. Dobre, teším sa ja. No, takže vypočujem si to s radosťou, takže pekný večer. Ešte budeme nejakých 10 minút určite čakať, kým sa poprihlasujú ostatní. Koľko je vás? No. Lebo o 6. máme začiatok oficiálny a ešte sa to vždy tak pár minút ešte počká a potom, aby sa to spustilo. Tak 6.5 by sme mali začínať. No. Ja som si to nahodila, reku, dúfam, že mi to nabehne potom, keď to začnem, tak fajn, tak to sedí. Funguje to. A podarilo sa mi to spárovať. Ten WhatsApp na... Čo sme sa bavili. No super. Ten WhatsApp. To je výbor. Takže som šikovná. Chcem sa pochváliť, keď ma nikto iný nechváli. Správne. Dobre, takže... Uvidím, držte palce, aby to pekne vyznelo. Intenzívne rozmýšľať a počúvať a ukladať si do pamäti, ak sa mi to podarí v mojom veku ešte niečo uložiť do pamäti. Jaj Bože. Je to naozaj pravda, že človek vekom sprostie? Nemusí to tak byť. Ja sa presviečam, že to tak nie je, ale ako sem tam, no, podaktori ma presvedčia, že by to mohlo byť vraj aj lepšie. Ja to som netušila, akého pekného chlapca budem mať na druhom konci. Dobre, Zdenko, takže nechám vás vášmu vyčkávaniu, vypínam video a stačí, budete... Vypnete mikrofónik a v kľude si môžete potom pozerať. No, budete ma tam. Ja som si teraz nie istý, či to nahrávam, takže ešte to idem skontrolovať. Aha, jasné. Ok, takže nech sa darí. Dobre, ďakujem. Ale myslím, že to ide. Naozaj ma máš skúkajú. Ahoj, Peťo. Nás počuli nás. Počuli nás. Počuli sme vás, áno. Pozerá celá rodina. Ale si chcel všetkých vidieť, tak si sem sadol a že s nás bude počúvať, aby už v 6 rokoch začal naberať správne zvyky a návyky. Áno, to je veľmi múdro. Že? A koľko máš? Koľko máš? 6. Zaváhanie, hej? Dobre. Už od takého veku, keď naberieš takéto informácie, tak to bude radosť. No. Dobre. Ideme na to. Chvíľočku ešte počkáme, ja tak informujem priebežne, že ešte kým sa popripájajú ostatní.
pozdravujem. Ahoj, Peťko. Aj mačička sa chcela pozrieť. No, aj mačička pozdravila, no? Sa chcela pozrieť. Už máme, Peťo, aj 6-ročných sledovateľov, ktorí sa idú vzdelávať v tomto smere. Super. Môj syn sa rozhodol, že nás chce vidieť, tak si sadol ku mne. To je dobré, to je dobré. Tak veď už, jak toho on hovorí, olej bere už pravidelne, tak už chce vedieť o tom viacej. Treba tak sa vzdelávať. A už nebudeme rušiť. Čaute zatiaľ. Ahoj. Čau. Dovi. Ahoj. Počkáme ešte asi chvíľku, nie? Áno, ešte ja som povedal, že tak 6 nejaké 3-4 minútky nad 6, aby sme začali. Aby sa popripájali všetci v kľude. Juraj sa pripája. Ahoj, Jurko. Čaute, fešáci. Čau, Ďuri. Pekné kreslo. To už ide do dôchodku. Tak to, vieš, staré, ale dobré, vieš, ak to je. Dneska niektoré veci vydržia mnoho viac, ak tie nové. Tak ja si vypnem mikrofón, aby som vás nerušil v tých základných veciach. Keby niečo, však sem tady. Takže pekný podvečer, prajem páni. Podobne.
Máme šťastnú trinásku? Už viac asi. No ja si myslím, Peťo, že môžeme. Či? Môžeme. Však bude sa asi robiť záznam, takže... Záznam máme, robíme, nahrávame. Takže keby niekto potreboval, tak si to vieme pustiť ešte raz. Takže ja by som vás veľmi pekne chcel privítať na našej takej prezentácie, ktorú sme nazvali Prevencia je lacnejšia ako liečba. A hneď na úvod by som povedal, že ja nie som lekár ani odborník na výživu, ani sa do tejto pozície a úlohy nechcem stavať. Ale tak ako veľa z vás, ktorí tu dneska ste v živote, čo to už prežili a zažili. A ja vám dneska chcem povedať v podstate taký príbeh, ktorý napísal sám život. Je to môj osobný príbeh a môžem povedať, že na základe naozaj reálnych a merateľných skúseností. A dneska mám tú obrovskú česť, ja si to vážim, že spolupracujem s rôznymi odborníkmi, lekármi, takže budem možno tlmočiť aj niektoré slová ich. A v podstate začal by som úplne tým najjednoduchším. Viem, že nevieme sa takto rozprávať, alebo vieme, keby sme si pustili mikrofón, ale tú diskusiu dáme asi nakoniec. Čo je asi pre nás v živote pre každého jedného najdôležitejšie? Ja si myslím, že ten, kto v podstate normálne zmýšľa, tak povie, že to je zdravie a byť zdravý z toho dôvodu, že dneska môžete mať milióny na účte a keď nebudete zdraví, tak nemáte vlastne nič. Mňa trochu mrzí, že kde sa v podstate táto doba posunula, lebo možno na to nevyzerám, ale čoskoro budem mať 50 rokov, čiže som to v živote už niečo prežil, ako som spomínal. A dennodenne vidím ľudí, ktorí majú naozaj závažné zdravotné problémy a preto som aj veľmi rád, že som mal možnosť a je tomu presne rok, kedy som spoznal tento preventívny program zdravia, lebo pre mňa naozaj prevencia je naozaj lacnejšia ako liečba. Keď si zoberem tento slide, ktorý nasleduje, Zdenko mi to bude prehadzovať, ja som v podstate pracoval v oblasti zdravotníctva kedysi a vážim si prácu každého jedného odborníka, lekára. Zažil som s nimi veľa a nechcem teraz hodnotiť, ako naše zdravotníctvo funguje alebo nefunguje, to nechám na každom z vás, ale viem, že lekári robia, čo je v ich silách a v dnešnej dobe o to viac. Ale ako vidíte, prečo je dôležitá diagnostika? Ja by som možno položil ďalšiu takú otázku, na ktorú si sám aj odpoviem, aby sme si neskákali do reči, že kedy sa vlastne človek rozhodne navštíviť lekára? Väčšinou to je vtedy, keď sa necíti dobre, má nejaký už problém a chce vedieť, že čo sa s ním v podstate deje. Čiže príde klasicky svojmu obvodnému lekárovi a v podstate po konzultácii s pánom doktorom alebo lekárkou sa začínajú nejaký kolobeh vyšetrení. Naozaj v určitých prípadoch, ja nechcem teraz štatisticky hovoriť, že v akých percentách sa stane už to, že veľakrát prídete tomu lekárovi, niečo vás začalo boleť a lekár vám už diagnostikuje naozaj vážne ochorenie, kedy je choroba vo vážnom štádiu. Preto je pre mňa naozaj tá prevencia veľmi dôležitá, a použijem v podstate slova doktorky Rybažikovej, ktorá s nami spolupracuje. Ona toto bere ako primárnu prevenciu a je to z jej úst raz povedala, že v našich končinách nie je veľmi známa táto primárna prevencia, ale určite sa dá porovnať k tej medicínskej. Ja dneska, čo vám tu budem hovoriť, je môj príbeh mojich blízkych, mojej rodiny,
a nejdem vám hovoriť, že ja viem nejak liečiť ľudí alebo mám niečo zázračné, čo vylieči choroby, ale uvidíte počas prednášky aj na základe nejakých tých reálnych mojich skúseností a faktov, prečo som sa začal tejto problematike venovať. Keď si pozrieme ďalší slide, ktorý... Renátko, čo chcela? No, čau, Renátko, povídej. Vypni a prehoď mi slide. Peťo, ideš? Peťko, zapni si mikrofón, lebo ja som sa ťa asi aj teba omylom vypol. Prepáč. Peťo, Peter, zapni si prosím ťa mikrofón. Len ty si ma vypol, ale prehoď mi slide. Ja som nechcel, ale mrzí ma. Lebo chcel som, on tak poskakuje, takže poď. Potrebujem ďalší obrazok. Čiže tak ako som hovoril, že prečo navštívime lekára, toto je v podstate štatistika, ktorú ja nemám rád z toho dôvodu, že ja som vypichol, alebo vypichli sme v tej štatistike dve najrozšírenejšie ochorenia, ktoré v Českej a Slovenskej republike sú a na základe ktorých žiaľ veľa ľudí podľahlo. A táto štatistika v podstate hovorí to, že každý druhý Čech alebo Slovák zomre na jednu z týchto diagnóz. To vrchné číslo, ktoré vidíte, je kardiovaskulárne ochorenia a to pod tým sú rakovina a jedno kolečko sú muži a ženy. Prečo ja nemám ani v podstate neže rád tento slide, lebo každý jeden ľudský život, ktorý vyhasne, je to určitou tragédiou, ale mňa sa toto dosť dotýka a preto tu aj dneska sedím, že v tej kolónke rakovinovej mám celú maminu rodinu, čiže mama, jej otec, jej brat a babka mala porážku, čiže kardiovaskulárne. A druhá časť mojej rodiny bola v podstate diabetes, kde dedo zomrel na diabetes, môj otec 30 rokov si pícha inzulín, babka mala obrovské problémy Alzheimera, tieto veci. A jedného dňa mi povedali lekári, že máme to v DNA, že aj ja to budem mať, ale v podstate ja som si povedal, že treba niečo asi začať robiť a keď uvidíte ďalší obrázok, ktorý nasleduje, či tomu veríte alebo neveríte, tak toto som presne ja asi 10 rokov dozadu a vidím tu Palina, že je prihlásený, tak to je u Luboša na grilovačke. A tam, kde ma vidíte, mám asi 115 kg. Vtedy som si v podstate začal uvedomovať, že asi keď pôjdem týmto štýlom, a to naozaj nechcem rozprávať teraz o tom, čo máte papať alebo nemáte. Ja nie som výživový poradca, ani do tejto problematiky nebudem zasahovať. Ja si myslím, že máme veľmi veľa odborníkov, ktorí vám vedia na túto tému povedať, ale zisťoval som jednu vec, že ak budem pokračovať takto ďalej a budem smerovať asi tam do tej štatistiky, kde tú rodinu máme. Či niekto verí, že máme niečo dedičné alebo nemáme. Ja som dneska úplne inak nadstavený, zmýšľam pozitívne, vôbec neriešim veci typu média, ja 7 rokov nepozerám televízor, čiže ja ani netuším, čo sa deje a viem, že je tu nejaký COVID a akceptujem ho, ale v podstate ja som úplne niekde inde nadstavený, ale musel som prejsť určitými zmenami. A jedna z tých vecí, ktoré som mal tú výhodu, že počas toho komunizmu sme nejakých informácií nemali, tak potom prišiel ten internet a každý sme sa vedeli samozdelávať. A ja som začal hlavne čítať knihy. Knihy o výžive, knihy o ľuďoch, ktorí niečo v živote dokázali. A dostal som sa naozaj k veľmi zaujímavej knihe. Zdenko, prehoď mi slide, prosím ťa. Kde v podstate som spoznal pána doktora Claytona, ktorého možno vy dneska vidíte prvýkrát v živote. A on krásne v tej knihe, ať je vaše jedlo vašim lékem, alebo po slovensky... Nech je vaše jedlo vašim liekom. Liekom som sa dozvedel veľmi veľa vecí, ako ovplyvňuje v podstate strava nás všetkých. Veľa ľudí vám možno teraz povie to, že moja babka, môj detko jedli všetko a nič im nebolo. K tomu sa dostaneme za chvíľočku pri ďalšom slajde. Ale pán doktor Clayton ma vlastne fascinoval jednou vecou. Ja keď som odchádzal z farmabiznisu v roku 2001,
Už tedy doktor Clayton na základe nejakých analýz a vecí, lebo je to výskumník a vidíte na tom slajde, môžete si prečítať tie veci, ja to tu nebudem čítať, je naozaj z otcovej strany potomok Mendela a z matkinej Mendelejeva. A pán doktor Clayton, s ktorým som mu zažil zo pár prednášok, je pre mňa úžasným človekom a on veľmi rád rozpráva o tom, že on celé detstvo, jak my sme prežili niekde vonku na ihriskách, prežil v laboratóriách. A práve doktor Clayton bol takým odrazovým mostikom u mňa, že mal by som niečo začať robiť, lebo samotne v knihe rozpráva alebo píše, že najhorší alebo najväčší skrytý zabijak ľudstva, a to už v roku 2004 napísali, alebo 2014, teraz by som, ne, 2004 to bolo, napísal týždenník Time v Amerike, že skrytý zabijak ľudstva bude naozaj skrytý zápal, alebo tzv. Chronický zápal. A tu na ja sa nebudem nejak extrémne púšťať do toho vysvetľovania, lebo naozaj nie som lekár a mávame aj verejné prezentácie, kde prednášajú lekári, ale začal som si uvedomovať, že pokiaľ budem prijímať tie potraviny, ktoré ste videli na tom mojom slajde, tak naozaj sa môže stať, keďže mám nejakú predispozíciu a naozaj tie choroby v našej rodine prebiehali, ako prebiehali, tak som začal trošku meniť aj tú stravu. A ja nehovorím, že si nedám, napríklad priznám sa, pred dvomi týždňami som dostal chuť na McDonald's, tak som si ho kúpil, ale mal som ho po dvoch rokoch. Čiže ja som sa snažil vlastne od týchto ľudí, ktorí sú odborníci, ktorí sú vedci, zistiť, čo pre naše telo je dobré a čo nie. Keď si pozrieme ten ďalší slide, tak tu na presne vidíte jednu veľmi dôležitú vec. A to sa dostanem k tej veci, že prečo všetci hovoríte, alebo hovorí väčšina, moja babka, môj detko jedli úplne všetko. Ale keď vidíte na tých obrázkoch, oni si všetko chovali sami. Mali dostatok pohybu. Nebola situácia s ozónom a s týmito vecami, ktoré vlastne v podstate dneska tu máme, že všade máme fabriky. A naozaj veľmi dôležitým faktorom je to, čo vidíte, pomer omega masných kyselín a hlavne pomer omega 6 a omega 3 masných kyselín. To v podstate aj doktor Clayton veľmi veľa o tom rozpráva. A v roku 1850 naša DNA nám umožnila to, že tento pomer omega 6 a omega 3 sme mali 1:1. Už keď si zoberete medzi 1850 a 1960, vedci odporúčali, aby bol pomer 3:1, čo sa ešte vo veľa prípadoch držalo. Preto naši starí rodičia, niektorí ešte žijú, niekto má prababky, ľudia majú 90-100 rokov, ale potom to už rapidne tým, že síce my jeme niektoré krávské meso, jeme tieto súroviny, ale keď si zoberete, kde sú tie zvieratá chované, keď už vidíte to posledné koliečko, kde sú spracované, rafinované potraviny z fast foodov. A to je vlastne to, čo vznikol problém, ktorý aj doktor Clayton hovorí. Je to to, že my sme prestali zo stravy príjmať živiny. A dneska, keď vidíte, že pomer tých omega-6 k omega-3 masným kyselinám by mal byť podľa Svetovej zdravotnej asociácie 4:1, 3:1 je naozaj mať dobré, to doporučuje veľa lekárov, ale dneska je priemer 25:1, čiže keď si zoberieme 95% ľudí je v ohrození týchto civilizačných chorôb. Čiže civilizačné choroby, nebudem tu menovať, aké sú, ale napríklad tá rakovina, tá kardiovaskulárne problémy sú najviac rozšírené. No a ja vďaka Zdenkovi, ktorý to tu dneska tak moderuje a prepína mi slajdy, som mal tú obrovskú možnosť, že keď sme sa stretli, povedal mi, že majú geniálny test, ktorý dokáže odhaliť pomer 11 omega masných kyselín a na základe toho sa dá vyhodnotiť, v akom stave mám telo, čo sa týka výživy a či som v riziku tých zápalových procesov. No a teraz, keď si to zoberem, ja som trošku ten test začal tak dopodrobnejšia zisťovať na internete a veľa odborníkov povedalo, že tento test odhalí disbalanciu na bunkovej úrovni. Čiže ak máte pomer omega-6 masných kyselín k omega-3 masným kyselín vyššie ako 3:1, tak sa dostávate do rizika. To tlmočím lekárov.
test je plne anonymný, čo mňa akože veľmi fascinovalo a je veľmi dôležité, lebo si dokážem zmerať naozaj, či nie som v riziku tých civilizačných chorôb. Videli ste tú štatistiku, ktorá jasne ukazuje, že fakt 95% ľudí zomiera na civilizačné ochorenia a nie na starobu. A tu na vlastne, ja som sa začal zamýšľať, že ja som si povedal, že chcem sa dožiť 100 rokov a chcem byť v dobrej kondícii, preto sa aj hýbe, pravidelne športujem. A veľmi sa mi páčilo, že tento krvný test sa dá jednoducho urobiť aj doma, lebo je zo suchej kapky krvi. A v podstate veľa lekárov, aj ktorých stretávam alebo s ktorými komunikujem, nevedia o tejto metóde. Tí, ktorí ste tu nejak odborne vzdelaní, môžete si to vyhľadať na internete. Je to v podstate test zo suchej kvapky krvi a robí sa to politochromatografickou metódou. Spracováva sa suchá kvapka krvi a z ní získava sa s nej analýza 11 mastných kyselín, ktoré sú pre naše telo najdôležitejšie. Netvrdím, že sú všetky. To sa môžete porozprávať potom s výživárom, ale týchto 11 mastných kyselín testujeme na bunkovej membráne. A bunková membrána je zložená z tých fosfodolipidu a lipidy sú v preklade tuky, čiže to sú tie mastné kyseliny, ktoré oni skúmajú. A neskúma to len také laboratórium niekde tu za rohom na dedine, kde bývam, ale celú analýzu spracováva norské laboratórium Vitas, ktoré je jedno z top laboratórií, dokážem tvrdiť, že nielen v Európe, ale aj na svete, ktorí robia niekoľko iných výskumov, testujú, robia, spolupracujú, vidíte, s rôznymi univerzitami, robia pre antidopingovú agentúru WADA, testujú testy a kopu ďalších a ďalších vecí. Čiže ja keď som sa vlastne so Zdenkom a s Jurajom stretol a zobrali mi tú krv, ja som v tom čase bol čistý vegán a teraz nechcem ani propagovať vegánstvo, dneska vegán nie som a netvrdím, že je zlé. Mne to nesadlo, čiže ja nebudem hovoriť o tom, že či kto má čo jesť, to som už povedal, ale ja som bol 100% presvedčený o tom, že môj test dopadne úplne perfektne. No a keď vidíte, teraz trošku ten semafor naskočil celý, malo to ísť samostatne, ten december 2019, budeme, Zdenko bude s tou šípkou chodiť a ja vám budem hovoriť, čo boli vlastne tie dôležité veci. Ten pomer omega-6 k omega-3 som nemal 3:1, ale 13,3:1. A to patrím medzi takých tých lepších, lebo ja som nikdy predtým omega-3 nepríjmal. Vedľa to červené kolečko bola vaša ochrana buniek. Tu som mal živú nulu, čiže som si povedal super, ako je problém, čiže nulová ochrana. Váš index omega-3, kde je teraz šípka, som mal 2,7 a mal by byť nad 8. Úroveň ochrany by mala byť nad 90, tá vrchná. Tá psychická sila, ktorú vidíte, má byť 1,0:1 a váš index tekutosti bunkovej membrány mal byť 4,1:1 a 12,5 som mal ja. Jedine, čo som mal optimálne, bola omega-6. A k tomu vám aj Zdenko za chvíľočku povie, že prečo tej 6 máme dostatok, ale keď si zobereme, ja som v tom decembri spravil jeden úžasný experiment. Ja som otestoval nielen celú moju rodinu, ale všetkých mojich známych, za ktorými za to stáli a začali sme pravidelne užívať omega-3. A každé 4 mesiace, tým, že sa nám menia červené krvinky, som si robil anonymný test ďalší. Keď už vidíte v tom apríli 2020, tam ja som ešte spravil taký experiment, že každé 4 mesiace som sa úplne inak stravoval. Čiže ako som povedal, v decembri som končil s vegánstvom a do toho apríla som jedol úplne všetko, čo ma napadlo. A keď už vidíte, to zlepšenie bolo veľmi rapídne, že už som sa blížil 3:1, teda 3:1, mal som 3,2:1 a už aj ochrana buniek bola nejakých 78%, omega-3 mi skočila na 7,4, psychická sila išla už tiež k 1 a index tekutosti bunkovej membrány bol 5:1, čiže ešte vysoký, ale už som bol v žltom, ale vidíte, čo sa udialo. Už som mal aj omega-6 príliš veľa, nebol som zelenom. A to bolo preto, že som začal príjmať veľmi veľa spracovaných potravín. Čiže kupoval som si rôzne salámy, netvrdím, že dneska si to nedám. Ale vtedy som naozaj išiel extrémne, lebo ja som naozaj celý rok robil ten test nielen so mňou, ale aj s mojou rodinou. Keď si zoberieme ďalšie 4 mesiace,
do augusta od apríla som prešiel na stravovanie typu bielkovinové, čiže vysádzal som sacharidy a jedol som hlavne veľa bielkovín, čiže mäso, mliečné veci a začal som robiť fasting, že 16 hodín jem a 8 hodín nejem. Už po 4 mesiacoch ďalších užívania omega-3 a ešte nejakých suplementov, ktoré mi poradil nielen doktor Clayton, ale aj ľudia od nás z firmy, tak vlastne už sa dostáva rovnováha 2,5:1 a ochrana buniek má byť 90, mám 88, omega-3 má byť 8, mám 7,7, psychická rovnováha má byť 1,0, mám 1,2 a index tekutosti bunkovej membrány má byť 4,1:1, mám 4,8:1 a 6 som znova zrazil do toho limitu medzi 6,5 až 9,5. Čo som ešte vlastne medzi týmto obdobím spravil, a to bolo koncom mája, som sa rozhodol, že do tohto projektu chcem vstúpiť z toho dôvodu, že nielen moje výsledky, ale výsledky mojej rodiny a mojich blízkych možno vo všetkých prípadoch neboli takéto úplne že geniálne, ale bolo vidieť zlepšenie. No a od toho augusta do decembra, kedy som mal výročie užívania produktov, som nastúpil stravovanie typu kváskové chleby, olivový olej a parmezán. To bol môj najlepší kamarát od septembra do decembra. Priznám sa, jedine, čo mi to spravilo, že trošku som pribral do brucha, ale pozrite sa na môj test a tam napríklad vidíte už tu ten pomer tekutosti bunkovej membrány má byť 4,1:1. Zrejme, keby som toľko toho kvásku nepríjmal, lebo to je odraz tej stravy, ktorú som prijímal, by ten test bol celý v zelenom. Teraz v podstate nejde o to, či všetci sú v zelenom. Skôr celá moja pointa tohto celého bola tá, že ja som dneska 100% presvedčený, že tie produkty fungujú a ako som vám povedal, ten test je plne anonymný. Ja som dokonca všetky výsledky, lebo vy keď si urobíte ten test, keď ho rozbalíte, je tam taký špeciálny kód, ktorý si zapíšete a ten nahodíte na internetovej stránke zinzinotest.com a keď chcete, čo nie je, aby sme zisťovali, kto ste, čo ste, ale zadáte len, aký máte vek, váhu, výšku a ako sa stravujete. Pretože robí sa celosvetový prieskum, v aké oblasti sú najviac postihnuté týmito zápalovými kvázi procesmi, ktoré sa tým testom dajú zistiť. No a ja som spravil ešte tú vec, že každý jeden test, to vyhodnotenie, som si dal poslať na úplne inú mailovú adresu. Čiže som 100% presvedčený, že toto nikto nevie sfalšovať, ale teraz sa priznám, rozprával som s kamarátom lekárom, ktorý s týmto laboratórium robí už niekoľko rokov a povedal mi, že Peter, ako musím sa pousmiať a povedať ti, že si s prepáčením blb, lebo oni robia 10 000 testov denne, čiže keby si im aj na obálku, na každú dal tvoju fotku, aj s tvojim telefónnym číslom, nikto to nebude riešiť, lebo to sa tam robí toľko testov, ale nechcem o tom hovoriť. Som presvedčený o tom, že dneska netvrdím, že máme najlepšie produkty na svete. Možno je tu niekto z vás, kto používa niečo iné, ale viem jedno. Sme jedinou firmou, ktorá momentálne na základe anonymného krvného testu vie odmerať účinnosť týchto produktov. Lebo ja za celý minulý rok som vysadil všetky produkty, ktoré som dovtedy užíval, nie kvôli tomu, že by boli zlé, ale kvôli tomu, že som chcel 100% vidieť, ako funguje tento systém. A preto som sa aj v máji rozhodol, že pôjdem do tohto projektu, chcem propagovať program zdravia, mám za sebou nielen doktora Claytona a top odborníkov z celého sveta. Dneska si vážim, že som tu vo firme spoznal nielen výživových poradcov, ľudí z výskumu z Masarykovej univerzity. V Čechách máme úžasne pani doktorky, dievčatá, ktoré prednášajú, ktoré si veľmi vážim, lebo sú mi veľkým vzorom a veľkou školou a nikdy sa nebudem chcieť odborne s vami rozprávať, pretože nemám na to titul, ale viem vám reálne preukázať to, že tie produkty fungujú a že má zmysel sa zamyslieť aj nad tým, čo sa dneska deje vo svete, že máme tu nejaký vírus a ako sa pred rôznymi, nielen týmito vírusmi, ale ochoreniami môžeme ako tak brániť. Takže ja by som teraz predal slovo Zdenkovi, aby povedal trošku viac o tom, že prečo sme v ohrození, ako to funguje
a na záver si potom dáme diskusiu a budeme sa baviť a ja budem rád, keď vám odpoviem na rôzne otázky, na ktoré budem vedieť odpovedať. No, takže dobrý večer aj odo mňa. Moje meno je teda Zdenko Výbošťok. Ďakujem, Peťko, za tvoje vystúpenie. Veľmi pekne si to vyhodnotil, veľmi pekne si predstavil nám to testovanie. Ja budem v tom trošku pokračovať, lebo vlastne aj na tomto slajde vidíme v nejakých percentách tu nejaké údaje a to sú vlastne výsledky práve štatistické z tých testov, ktoré na celom svete spoločnosť Zinzino zorganizovala a vyhodnotili to v norské laboratória Vitas. A z týchto výsledkov my tu vieme už dneska povedať. A povedal Peťo veľmi krásne a veľmi jasne, že ten pomer omega 6 a omega 3 na našich bunkových membránach by mal byť 3:1 a menej. V tomto prípade deklarujú a všeobecne lekári uznávajú fakt, že pri tomto pomere naozaj výrazne klesá pravdepodobnosť tých civilizačných ochorení. Je to z toho dôvodu, že vlastne tá strava, ktorá sa zmenila zhruba v tom roku 1960, začala sa trošku inak spracovovať, začali sa pestovať plodiny, ktoré sú predovšetkým zdrojom tých omega-6 mastných kyselín a vlastne do všetkých potravín, ktoré dneska v potravinových obchodoch kúpime, tak všetky obsahujú takmer výhradne omega-6 a veľmi málo je tam práve tej omega-3. A to nám spôsobuje niektoré problémy, o ktorých si povieme. Ja by som vám v tom svojom vystúpení chcel vlastne vysvetliť, akým spôsobom tie štatistiky vychádzajú, čo to celé spôsobuje, čo je to vlastne ten chronický zápal, to by sme si skúsili povedať na bunke a potom vám aj skúsim naznačiť nejaké riešenia, čo by sa s tým dalo robiť. Takže začal by som práve týmto, že 95% z tých ľudí, z tých 590 tisíc testov, ktoré sa dneska urobili na celom svete, tak 95% ľudí to nemá správne. 95% ľudí nemá pomer 3:1, má horší. To rozdelenie je vyjadrené asi tak, že ľudia, asi 500 miliónov ľudí na svete ľudí používa produkty omega 3, ale napriek tomu nemajú také výsledky, ako by potrebovali. O tom si ešte povieme prečo, lebo to má svoju príčinu. Ale v podstate 70% ľudí má ten pomer okolo 15:1 a ostatní sa majú priemer toho pomeru 25:1. A len 5% ľudí z tých všetkých meraní má pomer správne 3:1. Takže toto je, čo sa týka štatistiky, už z tých testov, ktoré sú zmerané. A teraz by som trošku vám chcel ozrejmiť, čo to spôsobuje. Samozrejme, tým mechanizmom tých procesov, úplne takým podrobným, sa zaoberá doktor Paul Clayton vo svojej knihe Nech je vaše jedlo vašim liekom. Ja práve som sa k tomuto systému celému dostal vďaka tomu, že som bol na jeho prednáške v Brne minulý rok. A to jeho, alebo to bolo už septembri 2019, a to jeho vystúpenie bolo tak fenomenálne, že úplne ma strhol k tomu, lebo ja tiež vlastne som sa dovtedy nejakým spôsobom nezaoberal takýmito vecami. Takže tak ma to zaujalo, že som sa začal takmer plne venovať práve týmto veciam. No ale aby som došiel k tomu, čo vám chcem povedať. Ten pomer omega 6 a omega 3 vlastne určuje, v akom zastúpení sú práve tieto dva tuky, tieto dva esenciálne mastné kyseliny zastúpené v týchto bunkových obaloch, čiže v bunkových membránach. A podľa toho, koľko ich je tam v tom zastúpení, podľa toho tú bunku môžeme rozdeliť na to, či funguje dobre, že je zdravá, alebo nefunguje dobre. Keď je ten pomer 3:1 a menej, tak tá bunka funguje tak, ako má. A to je tak, že jednoducho prepúšťa cez tú bunkovú membránu živiny a ďalšie látky, ktoré konzumujeme, kyslík a tak ďalej. A všetko sa to spracováva vo vnútri, v tých jadrách buniek, v tých mitochondriách na energiu. A potom aj nejaké odpadové látky, ktoré z toho vznikajú, zase cez tú membránu v pohode pretekajú von. Čiže to je správne nastavená membrána, je to tak dobre. Keď ten pomer tých dvoch esenciálnych kyselín, 6 a 3, je vyšší ako 3:1, a čím je vyšší, tak tým je tá membrána tvrdšia, ako keby menej priepustná, jej permeabilita je nižšia. A to je vlastne ten
ten proces, kedy tie živiny do tej bunky už neprechádzajú tak ľahko. Neprechádzajú, niektoré sa odrazia späť do krvi, čo má za príčinu vznikanie cukrovky a tak ďalej. Tej energie, ktorá vzniká premenou tých živín, je samozrejme menej, pretože ich tam menej prešlo. A ďalšou vecou, že aj tie odpadové látky, ktoré v tom metabolizačnom procese vznikajú, nemôžu tak ľahko odchádzať z tej bunky a vlastne ju toxikujú. Má to v podstate, a tento proces, keď sa takto deje, tak vlastne má dva výsledky pre nás. Poprvé máme menej energie, to je jedna vec, ale tá horšia vec, ktorá na tom nastáva, je to, že náš imunitný systém vlastne začne takéto nezdravé bunky riešiť. Jeho úlohou je vlastne likvidovať tie choré bunky, ktoré nerobia svoju robotu tak, ako majú. A jednoducho majú na to nástroje, volá sa to takzvaná matrix metaloproteináza, to je taká baktéria, ktorá vlastne požiera všetko, čo chytí do ruky, a v dôsledku toho vlastne spôsobuje deštrukciu v tých bunkových tkanivách, pretože on vlastne nastáva stav, keď množstvo tých zlikvidovaných buniek je väčšie ako množstvo, ktoré sa obnovuje. Viete, možno, že viete, možno neviete, ale človek má asi 50 biliónov buniek a každú sekundu sa nám obnoví zhruba 10 miliónov. Lenže tie bunky potrebujú pre svoju konštrukciu nejaké zložky, nejaké látky, ktoré sú pre to, či bude tá bunka správne fungovať alebo nie, veľmi dôležité. No a pán profesor Clayton vlastne nadefinoval tieto veci takým spôsobom, že tie veci, ktoré nám v dnešnej spracovanej strave chýbajú, sú asi tri, a to sú tie esenciálne, to znamená, že ich treba dodávať, že si ich telo nevie vyrobiť. Esenciálne mastné kyseliny omega-3, potom polyfenoly, to sú látky, ktoré obsahujú hlavne teda rastliny a teda produkty zelenina a ovocie, a majú ich na svoju ochranu, a my ich potrebujeme veľmi veľa konzumovať, aby pôsobili protizápalovo v našich orgánoch. A ďalšou treťou zložkou, ktorá zase historicky v tej našej strave vždy bola, ale v dnešnej strave už nie je, a preto ju potrebujeme vlastne navrátiť, aby sme dosiahli to, čo bolo pred tými 100 rokmi, 70 rokmi, keď tie civilizačné choroby vlastne neboli. No a my dneska vieme povedať, že naozaj tento proces nastavenia tých buniek je veľmi rozhodujúci pre to, či sme zdraví alebo nie sme. Lebo povedzme si takú vec, že keď máme ten pomer 3:1 a menej, tak vedci spočítali, že pravdepodobnosť, že ochorieme na niektorú z civilizačných ochorení, ako kardiovaskulárne, ja neviem, rakovina, cukrovka, tie autoimunitné ochorenia a kopec ďalších, sa tá pravdepodobnosť zníži o 90%. A to sa mi zdalo strašne zaujímavé a strašne dôležité, že takto jednoducho sa dá si nastaviť svoj organizmus, aby bol v podstate zdravý. Ja vám ukážem jeden strašný obrázok, nezlaknite sa. Toto je dôsledok, samozrejme to je extrémny prípad, ale pôsobenia práve tých mäsožravých baktérií, ktoré obsahuje aj naša imunitná bunka. Čiže ona, to je veľmi silný nástroj na to, aby rozleptal každú vec, ktorou sa stretne. Čiže či je to koža, kosť, akékoľvek tkanivo. Dobre, takže toto je tak pre ilustráciu. A tuto mám jeden dokument, ktorý vôbec nesúvisí priamo so spoločnosťou Zinzino, ale je to výsledok, vlastne tá tabuľka je výsledkom práce Národného zdravotného inštitútu v Washingtone už z roku 2008, a už vtedy jeho riaditeľka, pani doktorka Artemis Simopoulos, vytvorila túto tabuľku a stanovila, že akým spôsobom, keď sa vyvíjajú tie pomery medzi omega-6 a omega-3, aké je to dôležité pre naše zdravie. A už vtedy hovorila o tom, že ten náš genetický vzorec je nastavený, aby to bolo 1:1 dokonca. Keď konzumujeme našu dietu, čiže naše stravovanie súčasné, tak mi vychádzalo, že vtedy mali ten pomer 15:17:1. No a to je tá strava, ktorú my vlastne si kupujeme v našich obchodoch. Keď je, ale vyskúmala aj to, že keď je ten pomer 4:1, tak percento pravdepodobnosť úmrtnosti na kardiovaskulárne choroby klesne až o 70%.
keď je ten pomer 2,5:1, čo Peter už mal po troch v tom treťom meraní, keď ste si všimli, tak sú na minimum znížené riziko chorób ako rakovina čriev alebo prsníka. Hej? Takže to sú tak závažné veci a tak úžasné, že toto sa dá dosiahnuť. Autoimunitné choroby pri pomere 5:1 veľmi výrazne poklesávajú. Na tú astmu máme veľa, veľa príkladov, ktorá pominula v dôsledku užívania. A teraz užívania čoho? Aby sme sa dostali aj k tomu, aké máme riešenie, lebo povedali sme si, že vieme pomenovať problém, vieme pomenovať to, že chronické zápaly spôsobujú dneska civilizačné choroby. Máme tu nejaký test, ktorým vieme krásne zmerať a máme konkrétnu hodnotu, akú máme dosahovať. A teraz máme aj produkt, ktorý, ale ja hovorím, nemusíte používať tento produkt. Tento produkt je samozrejme odporúčaný, ale mojim takým stanoviskom k vám a moja prosba k vám je, neriešte najprv produkt, najprv si vyriešte to, aký máte naozaj stanovený pomer. Lebo máte asi viacero zdrojov a spôsobov, akým spôsobom sa k tomu dopracovať, aby ste mali 3:1. A zabezpečte si to. Na to si dajte pozor, na to dbajte. Nemusíte to, na to používať tento balance oil, môžete na to používať možno to, že si budete chodiť tie ryby chytať z tých voľne žijúce ryby v moriach. Aj to sa dá. Možno sú iné produkty, možno môžete naozaj sa otužovať. Je viacero spôsobov. Tento je veľmi pohodlný a vám dávam niekoľko argumentov, prečo by ste mohli siahnuť práve po tomto produkte. Čo je veľmi dôležité pri Balance Oile od spoločnosti Zinzino je to, že má vysoký obsah polyfenolov. To zelené koliečko je veľmi významné a je veľmi výrazne to vyznačené, pretože toto je jedna z najdôležitejších vecí, v čom sa líši tento produkt od ostatných produktov. Vy možno viete, omega-3 produktov je v lekárni, nájdete možno 82. Len my sme dospeli do takej jednej veci a v podstate sme sa nestretli s produktom, ktorý by sa dostal pri jeho užívaní pod hranicu 7,5:1, hej, pomerom. Kdežto pri produkte Zinzino Balance Oil, tam Peťov príklad je jasný, tam sa on dostal na 2,1:1, čiže úplne krásne sa dostal na hranicu toho, kde potrebuje. Vysvetlím prečo. Tie polyfenoly sa do tohto, toto ani nie je vlastne rybí tuk čistý, pretože je to mix troch vecí. Jednak je samozrejme základ je rybí tuk, druhá zložka do mixu je olivový olej a tretou položkou je vitamín D3. Ako viete, vitamín D3 dneska veľmi preferovaný práve pre dobré účinky na organizmus pri obrane proti covidu, takže D3 je veľmi významná zložka, o tom si ešte možno trošku povieme, ale ja by som sa teraz chcel viac povenovať tým polyfenolom, lebo to možno nie je ľuďom tak známe. Tieto polyfenoly z toho olivového oleja slúžia predovšetkým preto, aby ten rybí tuk nedegradoval, neoxidoval s kyslíkom. Reakcia tuku s kyslíkom je veľmi rýchla a degraduje ten produkt tak, že by sa nezapracoval do našich bunkových membrán. To je veľmi dôležitá vec, ktorú si treba zapamätať. A práve vedecký zbor okolo spoločnosti Zinzino, ktorý skúmal tieto veci už v roku 2010, Ole Aide, takisto profesor Clayton, dospeli k tomu, že našli kombináciu takých polyfenolov, takých ochranných látok, ktoré naozaj spôsobujú nízku degradáciu toho oleja, alebo teda, že vydrží takmer 35 hodín a dosiahli vďaka tomu až 10-násobnú strebateľnosť do našich buniek. Čiže keď sa tá bunka jednoducho obnovuje, tvorí, ona zabuduje do svojej membrány práve ten omega-3 tuk a práve tie polyfenoly. A práve tie polyfenoly
sú, keď si raz prečítate v knižke doktora Claytona, ako funguje chronický zápal, tak on ho raz rozdeľuje na dve fázy. Na prvú, ktorá je menej destruktívna, a druhú, ktorá je veľmi destruktívna pre tkaniva. A v tej prvej fáze chráni, ochraňuje nás proti tomuto chronickému zápalu práve ten omega-3 mastný tuk, alebo omega-3 mastná kyselina, teda tento esenciálny tuk. A v tej druhej, v tej fáze, kde tie matrix metaloproteinázy vlastne požierajú tie nezdravé bunky, tak tam znižuje práve tento proces, tento polyfenol. Čiže preto je tento produkt taký účinný, pretože má správne zladené tieto dva komponenty. No a toto je vlastne porovnanie niekoľkých olejov, ktoré na trhu sa používajú, a toto je dĺžka vlastne, alebo tzv. Index stability, koľko vydrží ten olej a ten olej. Čiže klasický rybí tuk 15 hodín, koncentrovaná omega 3 9 hodín a krílový olej, to je z nejakých zvieratiek z mora, 5 hodín. Hej. Čiže takto rýchlo on degraduje, zmení svoje vlastnosti a nedokáže sa potom zabudovať v tom procese do bunkových membrán. O Balance Oil vidíte, ten index stability má vysoký 35 hodín, za tú dobu sa v pohode zabuduje do buniek a môže tam pôsobiť celý proces života tej bunky. Každá bunka sa samozrejme má nejaký cyklus života. Niektoré imunitné bunky majú 2 dni, krvné erytrocity majú 4 mesiace, preto vlastne po 4 mesiacoch vždy robíme nový test, lebo erytrocity ukazujú vlastne to, čo sme posledné 4 mesiace papali. No a čo sa týka ďalších buniek, ja neviem, kostná bunka má životný cyklus 10 rokov. A čiže keď máme problém na takejto úrovni, tak samozrejme potrebujeme relatívne dlho, aby pôsobil tento omega-3 mastná kyselina a aby sa nám obnovili všetky bunky. Bude to chvíľu trvať. Nedá sa to urobiť tak, že 40 rokov sme si nivočili telo a teraz za 2 dní to budeme mať hotové. Asi tak len jednoducho to nebude, ale ukazuje to trend, ukazuje to určitú cestu a tá je veľmi dôležitá. Ja by som k tomu iba povedal jednu veľmi dôležitú vec. Ja som Zdenko tu spomenul meno Ole Eide. Je to norský potravinový vedec, ktorého prednášku som mal možnosť vidieť vo februári minulý rok v X-Bionics Šamoríne. Bol som fascinovaný týmto človekom a neveril som tomu, že žije v Norsku, lebo bol krásne opálený a na to, koľko má rokov, veľmi dobre vyzeral. A to je vlastne potravinový norský vedec, ktorý vymyslel tento Balance Oil a vymyslel k tomu aj ten test. My keď sme sa rozprávali, potom mal takú zaujímavú prednášku, ktorá sa dá pozrieť. On povedal jednu vec, že nechápal jednej veci. Oni ako severské krajiny od malička príjmajú veľmi veľa rybieho tuku. My máme slovenský liek slivovicu, oni majú rybí tuk. A v podstate, keď si veľa ľudí po dlhodobých ročných užívaniach 10, 20, 30 rokov užívali rybie tuky a naozaj kvalitné, tak vlastne mali pomer 10,7:1. Ako je možné, že ja som behom 4 mesiacov vyšiel z 13,3 na 3,2:1? Je to preto, že to funguje. A ja teraz nechcem dehonestovať žiadne produkty konkurencie. Nech každý užíva omega-3, je potrebná. Zo stravy ho nedostaneme. Dostaneme jedine v prípade, že budeme jesť čisté ryby, ktoré naozaj, ale neviem, nejaký lekár to aj vypočítal maďarsky, že 6 kg, alebo koľko by sme museli tých ryb zjesť týždenne. Čo je nereálne, aby som od rána do večera jedol rybu. Ale vlastne od roku 2010 Ole Eide začal robiť výskum a práve tým, že on aj miluje olivy, ktoré obsahujú veľa polyfenolov, čiže jednu z brutálnych látok na ochranu buniek, on dokonca hovorilo o špeciálnych odrode oliv picual, ktoré sa zbierajú v Španielsku, ešte nezrelé, že normálne by som ich ani nezjedol, že tak sú horké, ale oni práve dopomáhajú k tomu, že aby v podstate my sme boli chránení. A oni vlastne
ten Balance Oil urobili tak, že chytajú sa ryby v severských moriach v Severnej Amerike. Väčšinou sú to ančovičky, makrely a podľa vedeckých štúdií tieto malé rybičky obsahujú najmenej ťažkých kovov. Samozrejme, tieto rybičky prechádzajú rafináciou, čiže čistením od škodlivých látok, čiže idú odtiaľ preč ťažké kovy, toxíny a prichádza k celkovému očisteniu od histamínu, čo je bielkovina, čiže tá sa tam nenechádza. Čiže tento olej môžu brať aj ľudia, ktorí majú alergiu na histamín. Je bohatý na EPA a DHA, čo sú dve základné kyseliny, ktoré sú pre naše zdravie veľmi dôležité. Tá EPA je eikozapentaénová kyselina a tá DHA je dokozahexaénová. Odborníci budú vedieť, ja som sa to nejak tak naučil od tých doktorov, ale čo je veľmi dôležité, prečo ten olej funguje? Tie polyfenoly sú veľmi silné antioxidanty. Čiže keď prechádzajú tráviacím traktom, a aby neboli znehodnocované, dostávajú sa priamo do tých buniek. Čiže ten produkt je tak nadstavený, že my v podstate nemáme rybí tuk. My máme balance oil, kde je aj obsah rybieho tuku. Je tam tá dôležitá koncentrácia tej EPA, DHA kyseliny, ktorá je tak vysoká, že je to až 1500 mg či miligramov denne. A to dávkovanie by malo byť odporúčané 0,15 ml na 1 kilo. Osobne, keď som s pánom Aidem sa rozprával, tak povedal, že tým, že športujem, on má jasné doporúčanie 15 ml ženy, 20 ml muži. A ja naozaj, preto ste videli aj tie výsledky, ja som si to minule len tak pre zaujímavosť odmeral v odmerke a ja v podstate berem dve veľké komunistické polievkové lyžice, nie tie kriváky z IKEA, kde tá lyžička sa ani nemáte šancu najesť, ja som od babičky zdedil, čiže mne to vychádza, že ja idem 22-23 ml denne. A ja na tomto šetriť nebudem, lebo to je moje zdravie. A keď ste videli tú štatistiku a to, čo sa udialo u nás v rodine, ja tam patriť nechcem. No a v podstate tu je fakt, keď by som to iba na záver zhodnotil, je to veľmi kvalitná zmes, ktorá obsahuje rybí olej, je bohatý na tie omega-3 masné kyseliny, opakujem sa EPA, DHA, sú tam polyfenoly z olivového oleja, je ich tam viacej, nie len z jedného, tých polyfenolov je tam 6, ale to už 16. Pán Aide 16 má patentované. A potom je tam v podstate ten dôležitý vitamín D3. Dneska všetkým v mojom okolí hrabe, chodia do lekárni, kupujú D3 a teď a mňa sa pýtajú, a ty sa nebojíš? Ja hovorím, zaprvé sa nebojím, lebo bunky mám tak, jak mám, ale ja to mám v tomto oleji. Na čo by som, keď som bol na prednáškach doktora Claytona, jasne povedal, ak budete piť ten olej v množstvách, aký máte, ja nepotrebujem ďalšie D-čko doplňať. A to ja naozaj 5-krát, 6-krát do týždňa jazdím na bicykli. A nejdem, že teraz sa vozím, ja normálne trénujem. A mám tu profesionálneho triatlonistu, ktorý pozerám, že je prihlásený. Oni na tom už idú 4-5 mesiacov, niektorí, a veľmi dobré výsledky majú aj v tom športe. Čiže ten vitamín D3... Je samozrejme podstatný a my máme hlavne ten produkt spravený tak, aby bol chránený pred tou oxidáciou, že veľa tých omega-3 nefunguje preto, laicky mi to bolo tak vysvetlené, že ten ich produkt zoxiduje a nedostáva sa do tých buniek takéto množstvo, aké by malo byť, ale to už pustím Zdenka. A veľmi, veľmi naozaj je vhodné toto, a videl som to na mojom otcovi, ktorý, ako som spomínal, má 30 rokov diabetes a po 4 mesiacoch mal neuveriteľné zlepšenia. Fakt to veľmi dobre vplýva na funkciu mozgu, srdca a imunitného systému. Čiže len toľko k tomu oleju. No, díky, Peťo. Veľmi pekne si to doplnil, teším sa. Aby som ešte trošku povedal ten plán, aký máme. Ja by som teraz prešiel trošku tými produktami, ktoré ešte tu máme k dispozícii od Zinzina a potom by som naozaj chcel pustiť ešte nášho skvelého triatlonistu Michala Volejníka, aby on trošku povedal o vplyve týchto vecí, ako to vplýva na naozaj vrcholových športovcov, pretože má s tým veľa skúseností, majú už výsledky, takže chcel by som, aby sa ešte on dostal k slovu, aby sme neprekročili veľmi tú hodinu. Takže skúsim prebehnúť ešte teda ďalšie veci, ktoré nám
profesor Clayton vymyslel a o ktorých by som chcel dať vedieť, pretože sa navzájom doplňajú a nejakým spôsobom vytvárajú taký synergický efekt. Čiže ako keby sme si tým našim balance oilom, tie naše bunkové membrány, keď si ich roztvoríme, tak vďaka tomu dokážeme prijímať aj nejaké ďalšie látky a ďalšie živiny. A tie živiny samozrejme tiež boli z nášho jedálnička dosť často vytlačené. Keď som videl minule takú štúdiu, kde sa porovnávali, že koľko obsahovali jednotlivých vitamínov, polyfenolov, jednotlivé zeleniny a v priebehu desiatok rokov sa to tak striedalo, tak jednoducho každým desaťročím bolo tých vitamínov a tých beta-glukánov a tých polyfenolov menej v tej našej zelení, ktorú dostávame na stôl. Čiže zase historicky to tam bolo a my dneska robíme, čo môžeme, aby sme napravili to, čo sa pokazilo. Či to už bolo na schvál, alebo nebolo to na schvál. Či to bolo z dôvodu toho, že nejakým spôsobom vôbec tá mikroflóra trpí, že je hnojená pesticídmi a potom vlastne mizne. A vlastne tie minerály a tie stopové prvky a tie vitamíny sa nedostávajú do tých rastlín, ktoré potom spracujeme, konzumujeme a tak ďalej. To je už jedna vec, je to úplne jedno, či to je tak, alebo nie je tak, nič s tým neurobíme. Výsledkom je, že naozaj sme často podvýživení, čo sa týka tých fitonutrientov, ktoré potrebujeme, ale máme strašne veľa balastu, cukru a tak ďalej. A s týmto sa dá niečo robiť. A preto, keď profesor Clayton rozprával, že keď uvažovali o tom, aby spravili naozaj výživový doplnok, ktorý bude obsahovať všetko, čo by mali sme dostať na dennej báze, tak ten produkt vyzeral, že to bude veľké ako golfová loptička. Čiže pomerne dosť toho potrebujeme. Takže, ale nakoniec urobili nejakú takú chytrú formulu, že nakombinovali tam veci tak, aby to naozaj vyživilo náš organizmus dostatočne a urobili produkt, ktorý sa skladá z takých viacerých poschodí. A tie prvé poschodia, aby sme mohli pomenovať tak, že to sú tie bežné vitamíny, ktoré sú aj v iných produktoch. Ale urobili na to niekoľko nadstavbových poschodí, ktorí robia z tohto produktu naozaj niečo veľmi výnimočné. A urobili tam nadstavbu naozaj, ktorá je dôležitá z hľadiska vitamínov E, ktoré sú tam úplne všetky, ktoré existujú. To je jedna nadstavba. Nastavili tam niektoré karotenoidy, ktoré sú veľmi dôležité. Beta-karotén možno poznáte, ale hlavne to obsahuje alfa-karotén, ktorý je veľmi dôležitý pri likvidácii rakovinových buniek. Ďalej tam máme zeoxantín a lutein, ktoré chráni prostredie oka a bráni vlastne úbytku zraku, čo je strašne zase dôležité. A tiež je dôležité to, že sú tam obidve tieto zložky v rovnakom pomere, čo je veľmi dôležité preto, aby dobre fungovali a aby synergicky pôsobili. Ďalej tam máme likopén, ktorý zase bráni proti rakovinovo bunkám. Je tam spektrum polyfenolov, o tých som hovoril, a sú rôzne. 4 sú rozpustné v tukoch, 3 sú rozpustné vo vode. Tie účinky sú rozsiahle. A čo by som veľmi chcel zdôrazniť, lebo zase nechcem to predlžovať, samozrejme o tých produktoch si vieme prečítať a dalo by sa o ňom prednášať celá ďalšia hodina. To, čo považujem za jedno z najdôležitejších tých nadstavieb, je práve to, čo tam vidíte. 1,3, 1,6 beta-glukány. To je produkt, ktorý je zase historicky v tej strave našej bol. Nachádzal sa na tých plodinách, na vrchu, na tom jablčku. Keď máte jablčko zo svojej záhrady, tak je to taká čierna škvrnka na tom jablku. To je taká kvasinka, ktorá vlastne, na ktorej je náš imunitný systém závislý. Teraz si predstavte, že my tieto veci do seba nedostávame a jednoducho ten imunitný systém sa inak chová, keď tieto veci nedostáva. Že toto je jeden z najdôležitejších vecí, ktoré potrebujeme, pretože moduluje náš rodený imunitný systém. Čiže ten rodený imunitný systém, ktorý potrebujeme práve na to, aby sme zabránili vstupu, aby tá naša imunitná bunka bola ako keby zosilnená a lepšie reagovala na to, na čo má. Čiže aby likvidovala vírusy, infekciu, patogény a zložky, ktoré nemajú čo robiť v našom organizme. A práve vďaka tomuto 1,3, 1,6 beta-glukánu, mimochodom na štúdie o tomto produkte bolo vydaných niekoľko 100 miliónov dolárov
v jednej firme, ktorej práve pôsobil aj profesor Clayton. Čiže on hovorí, že toto je jeden z najúčinnejších jednoducho spôsobov, ako tú našu imunitu povzbudzovať. Čiže to je to, čo je... To je riešenie, ktoré by sme určite uprednostnili pred napríklad pred vakcináciou alebo týmito produktami. Hej? Lebo toto je to, ten vrodený systém, to je ten základ. A ja tu mám ešte jeden obrázok Xtendu. Ten ja mám strašne rád. Toto spracoval jeden maďarský lekár. On vlastne spočítal, že čo v tých štyroch tabletkách Xtendu vlastne je. Koľko tam obsahuje tých fitonutrientov. A spočítal vlastne, že toto všetko, čo je na tom obrázku, by sme museli zjesť za deň, aby sme dostali to, čo je v týchto štyroch tabletkách. Je to asi 9,5 kg zeleniny, ovocia, orieškov a podobných vecí. Takže si predstavte, že by ste mali 9,5 kg zjesť, aby ste dosiahli to, čo máte v tom Xtende. Týmto chcem povedať, že ten produkt je naozaj výnimočný a práve v súvislosti a synergicky pôsobí práve s tým Balance Oilom. Takže toto je naozaj veľmi dobre pôsobiaci. Keď sa čudujete, že prečo je tento zelený a ten modrý, obidva sú zložením veľmi podobné. Tento zelený je trošku drahší a je čiste prírodný, čiže nie sú tam žiadne syntetické zložky, kdežto v tom modrom, tam je to trošku viac, tam nejaké zložky sú aj syntetické, ale profesor Clayton povedal, že by sa vôbec nebal používať ten modrý, tak my ho všetci používame. Tak hlavne ten zelený je skôr pre vegánov. Chýbajú tam iba dve látky a keď sme položili doktorovi Claytonovi otázku, ktorý by si vybral on, takže povedal, že určite modrý. Ale to nechcem nikoho navádzať na to, že to má alebo nemá. Zase hovoril, že ten dneska ten vegánsky štýl a to zelené, to čiste prírodné je veľmi populárne a jednoducho chceli to tak to majú. No Peťo, poď vlákninu, dáš si ty, lebo som sa už zadýchal. Čo sa týka tohto produktu, teraz, aby ste, tým, že ste videli tie moje testy, takže ja ten január, február, kedy som vlastne koncom decembra minulý rok začal užívať produkty, prvé som šlapal naozaj len na oleji a Xtende, tým, že som chcel hlavne vyriešiť to, že ja som mal na kuchynskej linke milión vitamínov a rôznych vecí, tak po prednáške doktora Claytona som pochopil, že stačí mi brať Xtend 4 kapsule alebo 4 tablety denne a doplním všetky potrebné vitamíny a minerály. No a tento produkt prišiel ku mne až niekedy, mal som ho doma, ale nechcel som ho piť, až po prednáške doktora Claytona, ktorý povedal veľmi dôležitú vec, že všetci sa staráme o to, aby sme mali vitamíny, aby sme mali rôzne veci, ale zabudáme na to najdôležitejšie a to je tráviaci trakt. A Zinobiotik je dneska už je novší, toto je ešte, musíme to sa ospravedlňujem prehodiť, dneska je Zinobiotik Plus. Toto bol produkt, ktorý mne vyrazil dých a začal som ho naozaj pravidelne denne užívať do toho februára. Je to v podstate prebiotická vláknina. Čiže je tam 5 typov prírodných prebiotických vláknin, rozpustných a nerozpustných, metabolizujúcich trakčníku, kde podporujú rast zdravých baktérií. A to je presne to, že my potrebujeme mať v poriadku bunky, ale tráviaci trakt je veľmi dôležitý. Čiže je tam špeciálny druh sacharidov, ktoré sa nerozkladajú v tráviacom trakte, neštepia sa na glukózu, čiže je to super potrava pre gram pozitívne baktérie, čo sa rovná výživa mikrobiomu. Čiže význam to má taký, že vytvára kyselinu maslovú, čiže protizápalové účinky, likvidácia protirakovinových buniek a produkujúce liposacharidy. Čiže nastáva tam fermentácia v črevách, správny mikrobióm, ktorý je veľmi dôležitý a zlepšuje peristaltiku pohyby čriev. Čiže veľmi dobré v prípade diabetesu kombinovať vlákninu s Balance Oilom, lebo ovplyvňuje veľmi vysoko hladinu cholesterolu a cukru. Čiže ja som si tento produkt naozaj zamiloval a čo som počul aj veľa lekárov, ktorí prednášali na rôznych prednáškach ohľadne zinzina, povedali, že naozaj pri kombinácii toho oleja, tej vlákniny a keď dáte ešte do toho ten
Xtend, znižuje to fakt riziko vzniku rakovinových rôznych typov a na to aj Svetová zdravotná organizácia ohľadne vlákniny dala štúdiu a má to veľmi, veľmi dobrý vplyv aj na depresie. Aby sme sa trošku pohli, ja by som povedal tak, že tí, čo vás sem pozvali, oni vám určite budú vedieť povedať k tomu viacej. Ja tomuto hovorím, že toto je pre mňa zlatá triáda a ak by niekto užíval tieto veci a neužíval nič viac, myslím si, že ja nehovorím, mám veľa prípadov v mojom okolí, že sa im zlepšili diagnózy, niektorí vysadili lieky, ale hovorím, my nemáme lieky. My máme výživové doplnky na základe vedeckých štúdií, robia to vedecký tím odborníkov z celého sveta. A keď si zoberieme, pomocou Balance Oilu si dám dokopy rovnováhu, čiže vybalansujem si pomer omega-6 ku omega-3 na bunkovej membráne a týmto podporím bunku. Čo sa týka Xtendu, tak tam v podstate si podporím telo imunitne, ale aj výživovo, lebo sú tam aj všetky tie vitamíny, ktoré potrebujeme. A obnoviť náš imunitný systém pomocou tráviaceho traktu a nervový systém pomocou zinobiotiku. Čiže obnovíme naše priateľské baktérie a náš organizmus začne fungovať. Dôležitý je naozaj ale aj zdravotný protokol, čiže dostatočný pohyb, zdravá strava a kvalitné doplnky výživy. Možno naozaj niektorí z vás, ktorí nás tu sledujete, máte kvalitné výživové doplnky. Ja nechcem presvedčať o tom, že Zinzino je teraz najlepšie na svete, ale poviem vám, čo robím ja v mojom prípade, keď stretnem nejakého môjho známeho, ktorý povie, že má super veci, má geniálnu omega-3, nebudem sa hádať, možno je to pravda, urobím mu test. Priznám sa, mám za sebou viac ako 100 testov za rok, ani jeden nebol v zelenom. A ja som bol 100% presvedčený, že ja v zelenom budem. Ale nebol som. No a potom ešte také dva tie produkty, ktoré v podstate sú veľmi zaujímavé, alebo tu na ich bude viacej, Protect. Protect je pre mňa, pozor, to je môj názor, pre mňa je toto prírodné antibiotikum a nepresvedčí ma o tom nikto. Je to čistý beta-glukán, ktorý je patentovaný. Je to kombinácia vegánskeho vitamínu D3 a patentovaného 1,3, 1,6 beta-glukánu z pekárenských kvasníc. Doktor Clayton vysvetľuje, že je veľmi veľa kvalitných beta-glukánov. Ja mám strašne rád tú moju krupovitku s tým mojim detkom, ktorý si robil víno a beta-glukány boli v tom čase, v tej dobe, veľmi obsiahnuté, ako Zdenko spomínal, v potravinách. A zoberte si jednu vec, keď váš, keď ste chodili na prázdniny, ak ja k detkovi a urobil si víno a vyťahol ho do toho trégeru, tak ono nebolo čiré, ono bolo mútne. A to boli tie beta-glukány. To je vlastne ten beta-glukán, je výrazná podpora vrodeného imunitného systému. A na toto je 6 klinických štúdií. Čiže v podstate, Zdenko, vypni niekoho, niekto tu rozpráva do toho. Čiže v podstate tento Protect je taká nadstavba a ja sa priznám, ja Protect používam v podstate dennodenne, lebo mali by sme prijať 200 mg beta-glukánov denne. Ak si dáte 4 Xtendy, tak to máte splnené, lebo v každom Xtende je aj 50 mg beta-glukánov. Ale tým, že ja veľa športujem a som taký hyperaktívny, tak v podstate si dávam ešte ďalšie 2 beta-glukány, čiže protekty, takže ja prijímam 600 mg asi beta-glukánu denne. A chcem upozorniť na jednu vec, že beta-glukánu sa nedá predávkovať, takže nie je nebezpečný. Teraz môj najobľúbenejší produkt, to ste si možno všimli, ja nemám asi z detstva doliečené ADHD. Viva je pre mňa úplne špeciálny produkt, ktorý berem úplne od začiatku. Dávam si ho sporadicky, ako ma napadne, dávam si ho aj pred spaním hlavne. Je to výťažek zo španielského šafránu a je veľmi veľa kvalitných šafránov, či v bioobchodoch a v týchto rôznych špecializovaných predajniach. Ale v čom je tiež trošku problém, je vstrebateľnosť toho šafránu, že nie všetok sa vstrebe tak, jak má. A znova sme pri pánovi doktorovi Claytonovi, ktorý za pomoci látky Afron dokázal túto vivu na
namiešať, alebo ľudovo povedané, urobiť tak, že naozaj tá Viva funguje. Je to produkt, ktorý je vidieť účinnosť už do 4 dní a je to naozaj na zmiernenie úzkosti, depresií, lepšia nálada, spánok, prevencia Alzheimerovej choroby a ADHD naozaj u detí. A dokonca je tam aj prevencia nádorového bunenia a kardiovaskulárneho systému, čiže zníženie krvného tlaku. Ja tú Vivu doporučujem naozaj brať, ako dneska by ho mali brať asi celé Slovensko tým, že nás tu zavreli a veľa ľudí, čo počúvam, čo mi telefonujú, majú depresie, už sa doma hádajú, chápem to medzi štyrmi stenami. Ja si skôr myslím, že tú Vivu v tonách by mal brať úplne niekto iný, ktorého možno vy vidíte v telke, čo ja ho nepozerám. Alebo na bláznov netreba pozerať. Čiže v podstate je to naozaj veľmi dobrý produkt na ako doplnenie celej tej triády. A potom v podstate to, čo tu vidíte, Skin Serum, na to máme špeciálne prednášky. My nechceme byť kozmetická firma, ale Skin Serum robí svoje čary ohľadne bunkového metrixu. Nechcem do toho zasahovať, na to je špecialistka Pavlinka Davidová, jedna z magistier, ktorá s nami spolupracuje. Tá má k tomu krásnu prednášku. Takže ja už len skratke poviem, že máme tu ešte aj nejaké proteíny, proteínové tyčinky. Ja osobne dneska fungujem úplne na všetkých produktoch. Ja nepoužívam žiadne iné produkty, lebo nevidím v tom zmysel. Testy mi jasne ukázali, že fungujem v poriadku. Zajtra mám konzultáciu o výživovej poradkyni. Ideme trošku pozrieť na tú moju stravu, ako sa stravujem, ako sa nestravujem, pretože ten vlastne piaty test v apríli tohto roku chcem mať naozaj, môj cieľ je ísť pod 2, čiže byť okolo 1,7, 1,8 ku 1 a mať ten test celý zelený. A to naozaj, nechcel som to hovoriť, ale pokiaľ ľudia hlavne nezmenia psychiku a neupravia si tú stravu podľa toho, ako vám to buď odborník pomôže, alebo ako sa budete cítiť, tak naozaj sa asi nepohneme ďalej. A poviem, že ako sa hovorí, že nič nie je dokonalé, lebo samotná dokonalosť nie je dokonalá, tak aj ja si vždycky od tých odborníkov zoberiem tie cenné rady, ale testujem to sám na tom svojom tele. Takže ja dneska, keď si vypočítam, že človek by mal brať len olej denne a pri tej bežnej váhe pekných našich slovenských a českých žien, je to 1 euro denne. A keď mi niekto povie, že na to nemá, žiaľ Bohu, máme na výber, vidíte, čo tu robí COVID. A ja som veľmi háklivý na tie veci, keď mi niekto povie, že niekto zomrel na základe covidu. Ja tvrdím nie, covid iba skomplikoval jeho ochorenia, o ktorých nevedel, lebo vrátim sa k mojej mame, my keď sme prišli lekárovi, ju boleli kríže, z ničoho nič ju začali boleť a tým, že ja som pracoval v tej farmafirme, som povedal lekárom, že nechcem počuť žiadne klamstvá, tak mi oznámili, že mama má 75% metastáz, rakovinu v ťažkom štádiu a že keď to dá za mesiac, tak to je veľa. Dala to rok aj pol, lebo som s ňou veľmi aj mentálne pracoval, ale už to postihnutie bolo tak veľké, že sa nedalo spraviť nič preto, aby tu bola naďalej, ale pre mňa bola obrovská výzva spoločnosť Zinzino, že ja sa vôbec nehanbím, že tu pracujem. Ja tvrdím, že my naozaj, čo sa týka prevencie, vieme veľmi pomôcť, nevieme liečiť, ale vieme pomôcť. A ja túto osvetu budem robiť, dokedy budem môcť a budem to hovoriť všetkým mojim kamarátom, všetkým mojim ľuďom a berte to tak, že naozaj nie všetci ma počúvajú, sa so mňa smejú, ale každý máme na výber. A prečo sú aj vrcholoví športovci v riziku, tak to by som pustil vlastne Michala, ktorého si veľmi vážim a v podstate je to vrcholový triatlonista, ja ho teraz bonznem, tento rok má veľký sen sa kvalifikovať na Havaj, kde vlastne v podstate je jeden z najväčších Ironmanov na svete. Tí, čo ste ľudia, ktorí nesledujete tento šport, aby ste vedeli, čo on robí. On si skočí do rieky, 4,2 kilometra si zapláva, potom skočí na bicykel, dá si len 180 kilometrov a na záver, oni nevedia o dobroty, čo majú robiť, tak si dajú ešte 42 kilometrov beh. Takže toto sú ľudia, ktorí myslím si, že poznajú svoj organizmus úplne dopodrobná a tiež máte rebusy, preberáme spolu veľa vecí, ako sa stravovať, ako sa nestravovať, ale ja si ho veľmi vážim
a predávam mu teraz slovo, aby trošku povedal on jeho pohľad ako vrcholového športovca, čo mu vlastne Zinzino prinieslo. Tak jo, Peter, díky za předání slova. V podstatě moc pěkný úvod. Skoro jsem se začervenal. Doufám, že jste přežili všichni kulometnou palbu Petrovu, jo, protože ta je jako vždycky velmi zodpovědná. V podstatě, jak jsem se já k tomu dostal, obecně ve sportu, existuje taková utkvělá představa, že sportovci tím, že pravidelně se připravují, sportují, tak jsou v super kondici a musí být, nebo měli by být zákonitě zdraví. Jo. Tak v podstatě tohle je takový velký omyl, protože sice ty sportovci obecně výkonnost je jedna věc, ale druhá věc je zdraví a v podstatě i programy, který většina týmů, klubů, ať už to jsou jednotlivci nebo kolektivní sporty, tak hodně se podceňuje výživa a prevence jako taková. Většinou se začne řešit až sekundární problém, který nastane a to už je většinou pozdě. Jo. Je to většinou formou zranění, opakovaných zranění, následných operací, zhoršuje se regenerace, jo, a v podstatě všechno vychází od toho pevného základu. Jo. Takže proto jsem si říkal po letech, x letech, kdy jsem otestoval řadu v rámci v té dobré víře, zlepšit si výkonnost, zlepšit si v podstatě zdraví, regeneraci a tak dále, hromadu produktů, ale nikde nebyl tak ucelený koncept a už vůbec ne zpětná vazba ve formě nějakých testů. Jo. Takže když jsem se dozvěděl, že něco takového existuje na trhu, tak jsem si to okamžitě jsem začal testovat sám na sobě. A v podstatě hnedka po prvních testech, kdy došlo k výraznému zlepšení, tak jsem si řekl, že OK, pojďme z toho udělat koncept pro v podstatě moje svěřence v rámci mýho týmu, který teďka nově buduju. Takže v podstatě vzali jsme to jako projekt, jako Peter má prevence, je lacnější jak zdraví, tak v podstatě já jsem si to udělal pro sportovce projekt zdraví jako základ výkonnosti. Jo. Protože v podstatě, když nejste zdraví, nemůžete budovat výkonnost. To je naprosto pevný základ, když ta buňka v podstatě už generuje chronické záněty, tak v podstatě jak chcete rozvíjet výkonnost. Jo. Když už tohleto od začátku je v podstatě nedořešený, není to v pořádku, tak pak se prostě jenom naráží na permanentní únavu, musí se snižovat dávky, zranění, víc kompenzací a tak dále. Jo. Takže v podstatě tohle mi dávalo největší smysly u sportovců začít s tím takhle budovat v podstatě tu výkonnost jako takovou. Jo. Nehledě na to, že když je buňka v pořádku, jako že v podstatě je pod tím poměrem 3:1, tak v podstatě rychleji zregenerujete, ale i líp přenášíte krev. Jo. To v podstatě je nejlíp vidět u vytrvalostních sportovců, jako jsme my, že v podstatě při stejné zátěži tepete na nižších tepech. Jo. To znamená, že efektivně okysličujete tkáně, dodává se víc v podstatě tý krve a okysličený krve pracujícím svalům a tím pádem efektivnější pohyb a vydržíte delší dobu, jo, zjednodušeně řečeno, takže ten efekt je tam velký a v podstatě o tom by se dalo vykládat dlouho, ale teďka tady se zaměříme trošku i na tu imunitu, protože ta obecně u sportovců je velmi tím, že tady potřeba si uvědomit, že ten sport jako takovej už sám o sobě je obrovský stres. To se v podstatě málo kdo ví, že v podstatě tohle to generuje obrovský stres, oxidační stres, který je potřeba kompenzovat, proto většina profíků v podstatě hodně spí mezi tréninkama, jo, je tam hodně nějakých kompenzačních cvičení a tak dále, ale tady je potřeba si uvědomit, že většina sportovců nejsou profesionální sportovci a v podstatě nemají čas odpočívat, to znamená, že o to efektivnější musí být ta výživa, musí být všechno okolo, aby byli schopni zvládat i své běžné povinnosti. Jako většina sportovců má svý vlastní biznisy, mají v podstatě rodiny a tak dále. Jo. A pak v podstatě jdete jen z nemoci do nemoci, když tam i ta výživa, i ta buňka jako taková není v pořádku. Jo. Takže opět já na to vždycky jsem na to apeloval, ale teďka konečně tady ten koncept v podstatě máme v ruce něco, co mi dává naprostý smysl v tom, jak vybudovat i tu výkonnost od toho základu. No.
Takže tady právě mám zdůrazněný, že ten dlouhotrvající trénink v rámci toho vrcholového sportu, což je u nás tady pětkrát týdně, ale u nás třeba pro představu v triatlonu je to i 17 tréninkových fází týdně. Jo, a v podstatě všechno není nad těch 80% VO2 max, jo, to je opravdu už vyšší intenzita, to se pohybujete někde kolem anaerobního prahu a tam už je ten stres jako výrazně vyšší, jo, takže to zhruba tak pětkrát týdně máme, ale k tomu je obrovské množství jiných aktivit a v podstatě všechno tohleto působí imunosupresivně, to znamená, že po tréninku jste nejvíc náchylný k různým virovým onemocněním a tak dále. Jako teďka v zimě, na podzim, kdy lítá všechno možný, covid, to teďka neřešíme, ale v podstatě takový ty virózy, chřipky a tak dále, tak vy skončíte trénink a v podstatě projdete kolem někoho, kdo v podstatě něco takového má. Máte velkou pravděpodobnost, když na svý imunitě nepracujete, že něco takového chytíte. Jo. Takže proto tady to imunosupresivní okýnko a je potřeba na tohle to dbát. A mně se třeba výborně osvědčilo po tréninku právě, jak Petr zmiňoval, ty beta-glukany v té vysoké koncentraci, protože to je přesně to, co potřebují ty imunitní buňky, aby v podstatě čelili tady těm vetřelcům v rámci, co se týče těch viróz a tak dále. Takže nehledě na to, že jasně poškození svalů a tak dále v rámci toho, každý sport, ať je to triatlon nebo jiný, je prostě o té destrukci svalů a následné obnově. To je v podstatě to, co způsobuje to zlepšení toho sportovce. Jo. Ale většina sportovců, kor těch amatérských, tohle to přesně tu regenerační fázi odbydou a pak jdu jenom z poškození do poškození a ještě když ta výživa je špatná, tak je jen prostě otázka času, kdy přijde prostě zranění nebo kdy přijde nemoc. Jo. To je čistě jen otázka času, jo, protože to tělo prostě nefunguje, když mu není dodávaný, co potřebuje. A i v rámci profesionálního sportu, každý profesionální sportovec řekne, že v našem vytrvalostním sportu třeba i 70% výkonnosti dělá výživa, správná výživa. A to, co do těla dáváte, tak to prostě, když do něj nedáváte ty správné složky, nebo chybějí tam živiny, ať mikro, makro živiny, nebo přesně tady ty důležité omega-3, tak v podstatě to tělo nemá na co fungovat a dřív nebo později vám vypoví. Jo. Takže proto na to jsou potřeba dbát. No. Co se týče tady těch dalších věcí, přesně chrání jakoby před vznikem virových infekcí, o tom jsme se přesně bavili. Jo. Takže ty beta-glukany v tomhle tom velmi dokážou pomoct. Jo. Nehledě na to, že tady se bavíme o tom, po tréninku ta výživa jako taková má svý specifika, tam je potřeba nejen ty beta-glukany doplnit, ale v podstatě i v prvotní fázi, teda by měly přijít nějaký sacharidy do těch 30 minut až hodiny po tréninku, protože tam je v podstatě to takový to okýnko, kde ty hormony fungují, které jsou zodpovědné za obnovu všech svalových tkání a tak dále, tak ty jsou v největší fázi toho, kdy se dokáže nejrychleji obnovit. Jo. Takže tam potřeba doplnit i glukózu, nějaký jednoduchý cukr, jo, ať už formou nějakého speciálního nápoje regeneračního, nebo dá se i v podstatě i z přirozeného jídla, jo. Třeba například v případě veganů nebo někoho takhle zaměřeného, tak v podstatě datle třeba fungují výborně, nebo nějaký takový sušený omoc hodit do mixéru, do shakeru, rozmixovat společně s proteinem, jo, a v podstatě tím si výrazně zefektivníte tu regeneraci, jo. Takže to má takovýhle specifika. Tady v podstatě jedno taková, co se týče rozboru jednoho fotbalového klubu, nezávislá studie, která byla dělaná na norských fotbalistech prvoligových, kde se právě zkoumalo, jestli omega-3 mají vliv na tu regeneraci nebo případně snížení zranění, tak tady jednoznačně se prokázalo, že v podstatě, když se začínalo, tak ty poměry byly nějaký 12,5:1 a v podstatě po půl roce užívání se hráči dostali na ten už stav, co je zdravý, 3,5:1, už nepálili ty chronické záněty, fungovaly efektivněji a rázem přesně došlo k rychlejší regeneraci, efektivnějšímu v podstatě i přenosu kyslíku a najednou absence zranění o 57% snížila. To samý infekce, jo. To jsou přesně takový ty virózy, chřipky a tak dále, 85%, jo. Takže tady jednoznačně
jednoznačně to poukazuje, a já sám už mám zkušenosti na to, že to dělám teprve nějaký půl rok a moji svěřenci to jedou kolem nějakých 4 měsíců, tak už i na nich je vidět, že prostě oni nejsou nemocní. Oni přes tu zimu bývali třeba 2x, 3x viróza, jo, protože to tréninku je pořád hodně a navíc to počasí taky dává té imunitě zabrat, když se trénuje venku teďka v těch mrazech a tak dále, takže to jsou jasný důkazy, že to tělo funguje efektivněji a tomu tlaku celkovýmu dokáže čelit mnohem líp. No. Tak si můžeme přeskočit ještě Zdenko na ten další slide. Jo, a tady v podstatě jenom, aby měli ty sportovci jistotu, což pro mě je třeba taky hodně stěžejní, že se vás na to zeptá každý závodník, co třeba závodí vrcholově nebo i výkonnostně, ale zajímá ho to, že když se dostane nějaký mezinárodní závod, aby to prošlo dopingovýma testama, jo, protože to pak někdy bývá velký problém. Většina produktů to nemá, není schopná to garantovat, jo, tak pak ten sportovec v podstatě jde naslepo, jo. Jde naslepo a to někdy se nemusí úplně vyplatit, jo. Když jste nebo vás přesvědčují, že v podstatě je to testovaný antidopingovou federací, ale pak vás otestují a jste pozitivní, tak najednou prostě nevíte z čeho, jo. A těch případů je, to vidíte v podstatě v televizi téměř běžně a pak ty sportovci někdy jsou v tom trochu i nevinně. Někdy samozřejmě ne, to zase je naivní si myslet, že vždycky je to nevinný, ale většinou skutečně jakoby prostě to pochází z doplňků stravy, protože tak se to většinou řeší. Jako když ten doplněk stravy není prostě úplně funkční, tak oni tomu musí něčím dopomoct. Jo. Většinou se tomu dopomůže právě nějakýma veterinárníma steroidama a tak dále. Nejedna firma, jako s kterou jsem ne úplně spolupracoval, ale slyšel jsem to v podstatě, že některý sportovci s nima dělali, tak přesně takhle doháněli ty nedostatky, těch nefunkčních formul, jednoduchých v podstatě levných surovin a tak dále. Takže tohle je prostě realita. A ty sportovci pak v tom jsou někdy nevině, tak tady vidíte, že v podstatě přímo tady ty produkty, ať už je to olej, ať to jsou proteinové tyčinky nebo sacharidový, i ten lean shake, který doporučuji pro sportovce jako druhou večeři. No, je to v podstatě protein, obohacený vitamíny, minerály, má to i tu vlákninu, jo, což je super pro sportovce, protože tam je zase trošku problém s tou vlákninou, že když ji dáváte v průběhu dne, a máte před sebou nějaký těžký, intenzivní úseky nebo nějaký náročný trénink, tak v podstatě to je velký problém, ta vláknina, jo, protože vám to zvyšuje propustnost třeva a to před intenzivním tréninkem nechcete, jo, protože to způsobí v podstatě zažívací problémy a většinou vás to budete si muset odskočit, no, jednoduše, jo, takže to není úplně optimální, takže pro ty sportovce rozhodně doporučuji tu vlákninu delším odstupem před tréninkem, anebo právě takhle naopak v rámci toho lean shakeu, klidně si to obohatit, dát do toho lean shakeu odměrku té vlákniny navíc, ale před spaním, jo, kde už ty střeva jsou v klidu a v podstatě ten mikrobiom se nakrmí takhle přes noc, jo, když jsou ty střeva v podstatě téměř v klidu, takže to je zrovna takový dobrý tip, který se mi taky osvědčil i mě osobně, jo, takže v podstatě... Ja by som k tomu iba doplnil, že v podstate Michal povedal takéto dávkovanie pre tých športovcov, čo sa týka toho lean shakeu. Tento lean shake bol vyvinutý ako plnohodnotná strava. Dokonca máme prípady ľudí, ktorí začali z toho chudnúť, lebo je to naozaj ten pomer všetkých tých živín v tom lean shakeu je plná náhrada jedla. Osobne sa doporučuje, alebo ja veľa komunikujem a ďakujem jej za tú možnosť, že môžem s ňou komunikovať s pani inžinierkou Hrnčižikovou z Masarykovej univerzity z Brna a ona veľmi ma robila s vrcholovými športovcami, teraz robia jeden krásny onkologický projekt v Čechách, kde pomáhajú ľuďom, ktorí sa vyliečili z rakoviny. Vo veľmi peknom projekte, ale nechcem o tom hovoriť. A práve ona mi hovorila, že tá vláknina by bola dobré si dávať s nejakým zakysaným jogurtom alebo acidofilným mliekom, čiže pre bežného človeka by som to možno navrhol takto. A ten lean shake mi práve povedala, ja som ho pijával s mandlovým mliekom, povedala mi, že mám si kúpiť radšej bio mlieko alebo normálne mlieko a dať si to s ním, aby som tie bielkoviny ešte do tela dostal. Čiže toto by som už nejak extra nerozoberal. Máte tu ľudí, ktorí vás pozvali na túto prezentáciu a
Oni majú dostatok skúseností a máme naozaj aj odborné prednášky, máme rôzne odborné prednášky natočené, nahraté, čiže ak by ste sa zaujímali o nejaké podrobnejšie veci ohľadne programu zdravia, kontaktujte človeka, ktorý vás sem pozval. Trošku sme vás zdržali hodinu a pol. Ak by ste mali ešte nejaké otázky, niekto z vás, nemáme problém odpovedať. Ak sa budú týkať nejakých zdravotných vecí, nechcem do toho nejak zasahovať, ale v podstate, keby som vám vedel poradiť, že čo mám ja konzultáciu od lekárov, nie je s tým problém, že dajme si teraz taký priestor na otázky, čo by vás zaujímalo, a keď nie, tak by sme to potom v podstate už ukončili. Ja by som ešte chcel poďakovať Michalovi, že bolo to nádherné, ako to vysvetlil. Fakt úplne, úplne také až čisté, čiste jasné, ako to krásne vysvetlil, ako to u tých športovcov predbieha. Čiže super, super, že si to takto ukončil krásne, teším sa z toho. Čiže mal by niekto záujem sa niečo spýtať? Jak sú tí ľudia doma, všetci sú nejakí zlaknutí. Nebojte sa, my nie sme na to. Dobre, takže ďakujeme všetkým, že ste si našli čas. My budeme túto verejnú prezentáciu, samozrejme nebude úplne identická, vždy nás možno napadnú nejaké nové veci alebo iné veci, budeme ho robiť vždy každú stredu o 6:00. Čiže ak budete mať niekoho, kto by mal záujem dozvedieť sa o programe zdravia, budeme veľmi vďační za každú osobu, ktorá si to vypočuje. Tak ako som vám povedal, môjim poslaním je šíriť túto osvetu a tvrdím, že omega-3 treba konzumovať 1000%, nie 100%. Akú si vyberete, je na vás. Tých produktov je na trhu veľmi veľa, ale skôr by som povedal jednu vec. Otestujte sa, uvidíte, v akom ste stave, a v podstate potom sa už dajú riešiť či veci, čo užívať, ako užívať, čo mi poradí výživový poradca a všetky tieto veci. Takže ja vám prajem, aby ste boli hlavne všetci zdraví, lebo to je teraz to najdôležitejšie, a prajem vám hlavne pozitívne myslenie. Ale to budete musieť naozaj vypnúť tie televízory a všetky tie médiá, ktoré tu masírujú ľudí a robia tú davovú psychózu. Ja som našťastie není v tomto kolotoči, ani ma to nezaujíma. Prajem ľuďom, aby sa im darilo, aby všetci mali to, po čom túžia, a hlavne, aby sme boli zdraví. Takže krásny večer všetkým a ďakujeme, že ste si našli čas. Ďakujeme pekne. Všetci, čau, čau. Čau, čau. Ďakujem. Ahoj. Ahoj. Majte sa pekne, dovidenia, dobrú noc.